Základným predpokladom, aby vám stromček prišiel v poriadku z našej škôlky až k vám domov na adresu, je využitie poriadnej krabici, ktorá ochráni vašu objednávku. My využívame krabicu, ktorá je vyrobená z 5-vrstvového kartónu, to znamená, že takáto krabica dokáže odolať aj nie moc šetrnej manipulácii. Predtým, než strom vôbec vložíme do krabice, je ešte ochránený druhou vrstvou kartónu, kedy sa snažíme zabrániť poškodeniu jeho najjemnejších častí, ako sú konáriky, ihličie a hlavne terminálny výhon. Ďalšou výhodou tohto balenia je tá, že strom, keď takto zabalíme a neskôr uložíme do krabice, tak to nebude hýbať vo vnútri krabici, kedy by mohlo dôjsť k ďalšiemu poškodeniu počas prepravy. Predposledným krokom počas balenia je vloženie samotného stromčeka do krabice, kde k objednávke získavate aj nálepky a brožúru so zaujímavými informáciami zo sveta sekvojí. Posledným krokom je zabalenie samotnej krabice, kedy už je finálne pripravená na odovzdanie kuriérovi a doručenie až k vám domov. Strom býva doručený na druhý deň od odoslania.